Poď Matúš, poď! A streľba! Super! Lukáš, vidíš, ako sa hrá? Tak to rob aj ty. Takto, jasné a dobre sa vracať do zadu. To vždycky na prvou tata. Že ti nepovedal, že budeme, ale dáš tam dostávam. Práve, že nedostane. Včera ráno ti dneska dostal, že SMS od trénera. Áno, zašnúrky, vieš? Zašnúrky, že? Recept mi napíši, No veď to s tými indulónov a to. Nie, že Rado má to aktív, nie? A furt mu šnúrky, že dneska dostane ten recept, ako sa zašnúrka ten recept. Mami, pomôž! Pekne, chlapci. Ja si nič skrátil. Poď, poď! Rovno, poď! Krásne, poď a ideš. No, teraz to pekne. A hraj, hraj! Mami, dopredu poď vyššie, Tomáš. Tomino, hraj! Dobra, poď. Veď, aj, škoda. Hej, hej, hej. No. Naštartoval svoj motor. Dajte mu loptu jednu. Janko, Erik je sám. Erik tu bol sám. Tu neskúšať, rohu dáva gól, Poď dopredu. Nie, nedávaj Matejovi. Naspäť. Dopredu, tak. A nahraj. A druhá. Matúš, skôr, Matúš. Výborná, hraj, hraj. Nepustí to, Matúško. Dobre, dobre. Mami, zober si ju, vyvez ju. To je jediný tréner, čo je vedecký fotky, stopuje. Tieto ostatné mužstva to učia. Nevadí. Čo sa stáva? Chcel si to zabrániť. Je lepšie, keď tráfiš loptu ako... Matúško, a poď po hráčov. Poď, poď. Čo oni sa rozbehnú a seknú aj do dozadu. Pekne.